Zdravíčko, dámy a páni, vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli, no a vítam vás u ďalšom pokračovaní tejto hry F1 2020. No a dnes nás čaká ďalší špeciálny diel z tejto série, pretože dneska opäť po nejakej dobe vyšiel ďalší patch do hry s poradovým číslom 1.09, no a dnes ešte v zápätí pred malou chvíľkou vyšiel aj patch 1.10, plus sa takisto začala druhá sezóna Podium pasu, takže máme toho naozaj dneska veľa a dúfam, že to do takej pol hodinky stihnem všetko povedať, čo všetko máme nové, vylepšené, upravené, prípadne pozmazané z hry, tak dneska sa to všetko dozvieme. Takže patch 1.09, patch 1.10 a v zápätí druhá sezóna Podium pasu. O tomto všetkom si dneska povieme, tak ja si myslím, že asi bez zbytočného kecania a zdržovania môžeme ísť rovno na to. Takže nachádzame sa na našej Steam stránke F1 2020. No a vlastne bez zdržovania poďme do našich noviniek. No a ako môžete vidieť, dámy a páni, pravidelná aktualizácia 14. záži, teda 14. septembra, čo bolo teraz v pondelok, vyšiel patch 1.09. Včera sa začala druhá sezóna Podium pasu a dnes pred malou chvíľkou, pred vyše hodinou vyšiel patch 1.10 do hry, taký menší patch, dalo by sa povedať. Takže máme toho naozaj veľa, no a poďme si všetko povedať. Dúfam, že ste pripravení, poďme na to. Takže začneme pochopiteľne tým najstarším a tým je patch 1.09, ktorý vyšiel v pondelok 14. septembra do hry. Takže ahojte jazdci, patch 1.09 už je akože vypustený na počítače. Pozrite si zoznam všetkých upravených vecí v hre priamo tu. Tak poďme na to. Takže máme tu okolo takých asi 15 bodiek, z oka som spočítal zhruba. Tak poďme na to, nebudeme to zdržovať. Takže prvá vec sa týka niečo multiplayeru a v zápätí časovky. Takže naša klasika, odkopírujeme tú vetu, prekopírujeme ju sem do prekladača Google a poďme sa na to pozrieť. Takže akože monopost, multiplayerový monopost je teraz k dispozícii na použitie na rozdelenej obrazovke a v časovke. Aha, tak to je super, takže vaše multiplayerové auto už budete môcť použiť aj v split screen móde a takisto aj v časovke, tak to je super. Ja som to ani neskúšal ešte, ale je to určite super, takže paráda. Takže určite posun vpred. Poďme ďalej. Toto je asi to, čo som vám už tuším aj raz spomínal počas jedného dielu, čo poupravili ten systém ERS, teda tú batériu. A bola pridaná možnosť, že hráči si budú môcť nastaviť, že či budú chcieť používať systém ERS, buď tým, že budú to tlačidlo na systém ERS držať, alebo ho iba stlačia raz a potom ho aj raz vypnú. Takže určite super, takže určite to bude opäť nejako rozdelené na nejaké väčšie tábory, že niekto bude preferovať taký hardcore prístup, že proste si budú stláčať sami za seba to tlačidlo ERS. Niektorí to skúsia, že len raz stlačia a proste to ide. Takže ja zostanem pri tej klasike, že stačí raz zapnúť, vypnúť, to mi úplne stačí, ja to nechcem takto riešiť. Potom ďalej tu máme niečo o používateľoch. To tak vyzerá, tak sa poďme mrknúť. Opravená funkčná zámka pre niektorých používateľov, pri ktorým by vyjednávanie zmluvy nenastalo správne. Aha, takže asi u niektorých hráčov boli nejaké problémy s vyjednávaním zmluvy, že niekedy, ja neviem, nejaké financie sa buď nezobrazili správne alebo niečo také. My sme sa s tým našťastie nestretli, takže u nás je to v podstate v pohode. Aspoň ja som sa s tým vôbec nestretol, ale neviem, koľko iných hráčov sa s tým mohlo stretnúť. Ale okej, bude to opravené, čo je určite super, takže už by s tým v obidvoch kariérach nemali byť problémy, tak dúfajme.
Tu máme niečo so safety carom, tak pozor, to ma zaujíma. Bol vyriešený problém s výkonom, keď je safety car na trati. Tak áno, to už je dlhé roky ospevované, že niekedy ten safety car je tak čudne urobený, že proste niekedy ide veľmi pomaly a niekedy ide až moc rýchlo. Takže asi urobili takú alternatívu, kompromis, že asi ho dali na takú priemernú rýchlosť, aby vlastne celé štartové pole sa vedelo naozaj zoradiť. Takže to je určite super. Ako ja som s tým moc problém nemal, lebo ja som ho tak či tak vždy dobehol, takže mne to až tak nevadilo. Tu máme niečo, čo sa týka sponzorov. Tak poďme na to. Sponzory sa teraz budú objavovať správne na multiplayerovom aute v tých akože weekly eventoch. Áno, to som si všimol, že keď som niekedy jazdil ten weekly event, tak som sa čudoval, že kam zmizli moji sponzory z môjho auta multiplayerového. Takže to som si všimol a už som aj jazdil po peči ten weekly event a naozaj sa tí sponzori vrátili na svoje pôvodné miesta, takže to som si už všimol, takže je super, že to je opravené, takže paráda. Takže to môžem potvrdiť, že to naozaj bol problém. Potom niečo ohľadne kustomizácie tu máme. Posuvníky prispôsobenia teraz zobrazujú hodnoty, ktoré umožňujú jednoduchšie úpravy. Takže ako keby vlastne tých slidery. Slidery sú vlastne ako keby niečo ako náročnosť tej umelej inteligencie alebo proste tých hráčov, čo ovláda počítač alebo proste tie veci, čo ovláda počítač, tak vlastne boli upravené tie slidery, aby to bolo o trošku viac realistickejšie, takže určite super, ja s tým problémy nemám, ale opäť to môže mať niekto iný oproti mne. Potom niečo tu máme ohľadne tých emblémov, alias tých ako keby odznakov. Veľkosť znakov je teraz možné zmeniť. OK, takže vyzerá to tak, že asi všetky tie emblémy, ale respektíve znaky, mali akože predurčenú tú veľkosť. Každý mal inakšiu veľkosť a teraz je možné zmeniť aj ich akože veľkosť, že proste ako veľké ich chcete, na akú rozsiahlosť. Tak to je určite super. Takže OK. Ja tie emblémy nikdy neriešim, takže ja som si to ani nevšímal v podstate. Tu máme niečo ohľadne časovky. Časovka má teraz možnosť zobraziť záznam najrýchlejšieho kola v relácii. OK, tak to je super. Takže vlastne pokiaľ asi dokončíte nejakú časovku, tak v podstate asi vám hra ponúkne ten replay, že budete si môcť v zázname pozrieť vaše úplne že najrýchlejšie kolo, ktoré ste zajazdili počas toho, čo ste jazdili tú časovku. Takže určite super, určite príjemný prídavok do hry a takéto veci veľmi rád vítam. Potom ďalej tu máme opäť niečo ohľadne split screen módu. Takže poďme na to. Na obrazovke split screen. Tak toto je veľmi zaujímavé. Takže pokiaľ sa budete nachádzať vlastne v tomto split screen móde, tak vlastne budete môcť prispôsobiť alebo upraviť číslo ako keby protivníkov, respektíve vašich spolujazdcov, ale vášho úvodzovkách spolujazdcov, keď to mám tak povedať, lebo vlastne hráte dvaja pri tom istom počítači a vlastne je to tak spravené zvláštne, že sa povie spolujazdec napriek tomu, že ste protivníci. Takže budete mu môcť upraviť náročnosť. Tak veľmi zaujímavé, veľmi, veľmi zaujímavé. Tak to som zvedavý, že ako sa toto ukáže. Ja split screen som ešte ani raz nehral, pretože nemám s kým, takže tam som žiadne chyby akože nevidel. OK. Takže tu máme niečo ohľadne zlých pozíc kvalifikácia v pretekoch. Tak, to som zvedavý. Dosť dlhá veta. Na konci kvalifikácie alebo pretekov sa už hráči na chvíľu nezobrazia na nesprávnej pozícii. Tak, mne sa toto našťastie nestávalo, pretože asi niektorým hráčom zase áno, že asi to poradie, ktoré máte po kvalifikácii a pretekoch,
tak asi niektorým hráčom sa nezobrazovalo buď správne, že napríklad, ja neviem, vyhral Hamilton a na prvé miesto asi išiel Vettel a také veci, takže asi to sa mohlo stávať, samozrejme je to možné, ale mne sa to tuším ani raz nestalo, takže ja s týmto problém som nemal, takže OK, ale určite je to super, že je to opravené, takže už aspoň to bude pre každého rovnaké. Ohľadne zastávok v boxoch, tu máme niečo. Takže do akože riaditeľstva pretekov boli pridané informácie o zastávkach pred boxoch. OK, vlastne tom Race Detector, kedy si pozastavíte hru a tuším hneď prvé máte počas pretekov to Race Detector, že si môžete pozrieť, kto je na akej pozícii a kto má aké pneumatiky, takže určite super, určite príjemný prídavok, takže OK. Potom predposledná veta, čo tu máme, je niečo ohľadne toho MFD, toho nastaviť to multifunction display, ktorý máte vpravo dole. Takže teraz si ho môžete aktivovať, aj keď ste v pohľade kokpitu. OK. Takže vy síce máte tú palubnú dosku na volante, ale tí, ktorí radšej preferujú ten MFD, tak si ho môžu zapnúť aj pokiaľ bude v režime kokpitu, respektíve mať nastavenú kameru na kokpit. OK, tak určite tiež super. Mne to ako nevadí, keď mám niekedy tú kokpitovú kameru, že to tam chýba, lebo v podstate všetky tie isté informácie mám presne na tom volante, takže mne to až tak nechýba, ale určite super pre niektorých hráčov, ktoré si na takéto veci potrpia. No a posledná veta, čo tu máme, niečo ohľadne sieťových hry, ktoré ja nehrám, takže nebudem vedieť povedať, že o čo sa bude jednať. Takže názvy, akože sieť, sa teraz budú správne používať počas herných relácií sieť. OK, tak neviem, ako to mám chápať, pretože ja tieto sieťové hry nikdy nehrám, takže netuším, že čo to presne má znamenať. Ale OK, je to určite super, takže ja to pochválim, hej. No a teraz pozor, dámy a páni, teraz pozor, takže ten základ máme, všetky zmeny, čo boli v patchi 1.09, ale to zďaleka není všetko, pretože teraz sa tak trošku presúvame na jednotlivé týmy, nie sú tu všetky, sú tu iba niektoré, a vlastne tieto týmy, ktoré tu vidíte, týchto 2, 4, 6 z 10, tak vlastne majú na svojich monopostoch nejaké tie úpravy, tak sa na to poďme pozrieť. Takže ako keby nejaké športové úpravy alebo zmeny na daných monopostoch. Takže prvý je McLaren, takže toto už nebudem dávať do prekladača, toto zhruba viem si predstaviť, že čo to bude. Takže bol správne pridaný sponzor Gulf, to je tuším ten energetický nápoj či niečo také, takže sponzor Gulf bol pridaný na monopost McLarenu a takisto už konečne aj to logo V-Race S1, to je vlastne tá podsta, vlastne ten taký sponzor, nie že sponzor, ale proste taká ako keby reklama alebo nejaké logo, ktoré je venované práve týmto ťažkým časom pre koronavírus, takže V-Race S1, takže to bolo pridané, takže určite super. Potom ohľadne Racing Pointu tu máme pridané všetky správne loga a sponzory na monopost, takže určite super. A bolo premiesnené logo Racing Pointu na nos akože toho predného krídla a takisto tam bolo pridané V-Race S1, takže OK. Potom Alfa Romeo, takže pridali tam nejakého sponzora, ktorý vlastne oslavuje akože 50 rokov od vzniknutia týmu Sauber. Takže to som ani nevedel, že Sauber oslavuje už 50 rokov, OK. Takže krásne výročie. A takisto opäť raz boli pridaní sponzori ako Twitter a takisto samozrejme V-Race S1 na systém Halo. Potom u Red Bullu máme zase V-Race S1 na prednom krídle a bolo updatované Citrix logo, ktoré sa tentokrát bude nachádzať vlastne vedľa jazdcovej hlavy a na nose predného krídla. OK. Potom Renault
Zase V-Race S1, jasne, jasne. Potom HP, Vitality a ďalší sponzory pridaní. A nejaké logo Thank You NHS, neviem čo to znamená, bolo pridané na systém Halo, super. A ohľadne Williamsu, tak samozrejme sponzory a trošku bolo poupravené žraločia plutva, keď to mám tak povedať. To boli tie nechutné žraločie plutvy, ktoré si dodnes ešte pamätám zo sezóny 2017. Takže bolo trošku poupravené, trošku viac k realite priblížené. Takže super, no a to bol tuším aj posledný, je to tak, potrebujete pomoc, máte nejaké otázky, kontaktujte nás v našej poradni, vidíme sa na trati. No a tu už je patch 1.08, ešte z augusta, takže super dámy a páni, takže patch 1.09 sme si pozreli, takže super, paráda, takže toto všetko, čo sa týka patchu 1.09. Potom ďalej tu máme, je toho dosť, ako vidíte, je to obrovské a je to tu, dámy a páni, konečne včera v stredu 16. septembra sa konečne začala druhá sezóna Podium Passu, kde budete mať opäť raz šancu získať nových 30 rankov, na každom ranku budete mať musieť nazbierať po 3500 XP, aby ste sa mohli dostať na vyšší rank a samozrejme získavate to skoro za všetko tie XPčka, vlastne všetko čo robíte doslova a samozrejme sa to líši aj náročnosťou hry, aj asistentmi a tak ďalej, takže proste za všetko dostávate tie XPčka, takže je tu vlastne druhá sezóna toho Podium Passu, takže opäť budete si môcť odomýkať nejaké tie rukavice, kombinézy, príľby, dizajny monopostov a tak ďalej, nejaké tie nové oslavné gesta na pódiu, proste všetko, na čo si pomyslíte, takže budú z brusu nové dizajny, takže úplne všetko nové, dalo by sa povedať. Sice to bude stále to isté ako v prvej sezóne Podium Passu, ale teraz tam budú úplne, samozrejme tie odmeny budú inakšie, ale budú viac menej podobné, keďže v podstate vo Formule 1 sa toho moc veľa vymyslieť nedá. No a samozrejme máme tu nejaké tie fotky. No a toto sa mi strašne páči. Vlastne design monopostu inšpirovaný logom V-Race S1. Takže taký krásny dúhový monopost. To sa mi strašne páči. Tá výborná kombinácia tej dúhy na monoposte. To sa im podarilo. To sa mi už aj podarilo získať, tuším, za prvý alebo druhý level toho ranku za tie XPčka. No a takisto v podobnom dizajne budú prispôsobené aj rukavice, kombinézy, aj príľba. Takže takisto super. No a toto je ďalšia parádna vec. Design monopostu prispôsobený asi v súčasnosti alebo na dnešnú dobu je jeden z najväčších projektov celosvetových, ktorý ešte stále prebieha, ktorý nesie názov End Racisms, to znamená, že koniec rasizmu. A naozaj toto sa im neskutočne podarilo, toto akože smekám klobúk dolu, pretože dať takýto veľký projekt ešte do štýlu F1, naozaj úplná paráda a ešte monopost v takomto doslova na poli rozdelenom ako bieli a čierni ľudia. Samozrejme nechcem ísť na rasistické narážky, takže akože bieli čierni, takže čierno-bielý monopost krásne rozdelený farebne na polovicu, pretože ako vidíte tu je pohľad z pravej strany, kde je čisto biela farba a tu je vlastne pohľad z tej ľavej strany a tu je čisto čierna farba, takže úplná paráda. Naozaj to sa im neskutočne podarilo a za to Codemasters neskutočne chválim, že naozaj niečo takéto vôbec dali do hry a dali si naozaj odvahu to tam dať a naozaj je to určite veľká podpora k tomuto celosvetovému projektu Koniec rasizmu, takže naozaj taký doslova čierno-bielý monopost na poli rozdelený farebne, to akože málo kedy sa vidí niečo takéto úžasné a naozaj sa im to strašne podarilo a za to smekám klobúk dolu pred Codemasters, že takto to nejako spravili a naozaj je to paráda.
No a vlastne tu máme vlastne, čo sa týka prilieb, tak samozrejme budete si opäť môcť na určitých tých leveloch, tých rankov odomýkať, či už tie také základné prílby, nejaké tie epické prílby alebo legendárne, takže to vlastne zostáva viac menej z prvého pódium pasu, teda respektíve z tej prvej série. Tu máme ďalší nejaký taký zaujímavý dizajn monopostu, ktorý tiež vyzerá veľmi dobre, ten sa mi tiež veľmi páči. A takisto to všetky tie Rare, Epic a Legendary, všetko aj čo sa týka rukavíc, samozrejme ďalší taký zaujímavý monopost, len tu je to trošku, tento je taký trošku suchší, by som povedal, taký doslova čisto zelenomodrý, ten už nie je až taký úspešný, ale ok, nevyzerá zle, samozrejme, taká zaujímavá súhra farieb. Takisto všetko to isté, čo sa týka Suits, teda Combines, Toto je tiež paráda, to sa im tiež podarilo. Naozaj krásna kombinéza, nemôžem sa vynadívať doslova, naozaj úplne super. Takisto aj sponzori budú noví do hry pridaní, samozrejme nereálni pochopiteľne, aby neporušovali sa nejaké tie práva. Aj toto sa im veľmi podarilo, to je tiež nádherný monopost úplne, naozaj prekrásny. Aj dizajnovo, aj farebne, aj proste rozložením tých farieb, úplne krása. A samozrejme, toto je jedna z ukážok tých nových oslav na pódiu. Takže nejak takto, akože, že som svalovec doslova, hej. Takže takto krásne spravené. No a to je vlastne všetko, čo sa týka toho nového Pódium pasu, takže druhá sezóna Pódium pasu už od včera beží v F1 2020, no a bude bežať až v podstate do konca, pravdepodobne do konca októbra, možno do polovice novembra, pretože píšu tam, že tuším 54 dní ešte trvá do konca tej druhej sezóny Pódium pasu a matematicky to vychádza tak niekedy na tretinu novembra, tak uvidíme, kedy to skončí. Ale určite je to super vec, naozaj to už trošku pripomína ten Fortnite, kde takisto si viete akože zvyšovať ranky, levely a získavať za určitý level dané odmeny. A takisto si samozrejme máte druhú šancu zakúpiť aj VIP pass, ktorý je našťastie za hernú menu, tie tzv. Pitcoiny. Tí, čo ste si zakúpili tú Schumacherovú Deluxe predobjednávkovú verziu alebo edíciu, tak samozrejme ste už mali zadarmo v podstate hneď v úvode hry tých, koľko to bolo? To bolo 15 000 tých Pitcoinov a v podstate za 9 000 ste si mohli potom kúpiť tej prvej sezóne toho Pódium pasu ten VIP pass, ktorý vám odomýkal ďalšie odmeny za určitý dosiahnutý rank. A teraz takisto za 9000 si to môžete zakúpiť aj v tej druhej sezóne a takisto máte šancu získavať zaujímavé odmeny za určitý rank získaný. Takže určite super. No a tu je ešte taký menší trailer na tú druhú sezónu toho Pódium pasu. Trošku sa bojím pustiť to video, aby som náhodou nedostal nejaký copyright, takže radšej to nebudem riskovať. Video som si už pozeral, je tam viac menej presne to isté napísané, aj vysvetlené, čo vlastne máme presne tu. Takže bolo by to viac menej to isté, hej. Takže nebudem to zbytočne dávať, keď už to tu všetko máme takto krásne vyobrazené. Takže video má tuším len 40 sekúnd, takže pokiaľ chcete, môžete si ho sami pozrieť, takže určite neváhajte a 40 sekúnd vás neomrzí, takže tak. Takže to by bolo, dámy a páni, všetko, čo sa týka tohto druhej sezóny Pódium pasu, ktorý sa začal včera. No a posledná vec, na ktorú sa ešte v tomto dnešnom špeciálnom dieli pozrieme, bude patch 1.10, ktorý vyšiel pred vyše hodinkou aj pol do hry a vlastne tu máme len jednu jedinú opravenú vec a tá sa týka časovky, takže je to taký ako keby hotfix, to znamená, že rýchla úprava, ktorá bola práve teraz pridaná do hry a poďme sa pozrieť, že čo to znamená. Takže posledná veta, ktorú si dneska kopírujeme a prekladáme. Takže opravený problém v časovke, ktorý spôsoboval prepísanie časov nastavených v predchádzajúcich verziách.
Áno, s tým som sa raz stretol, že keď som raz išiel nejakú časovku, tuším to bolo niekde v Taliansku alebo kde to bolo, a proste už som tam jazdil predtým tuším za Mercedes a potom druhýkrát som skúsil za Ferrari a ono som nebol vôbec v tej časovkovej tabulke napísaný, moja pozícia z toho Mercedesu, takže sa mi to akože vymazalo a potom keď som jazdil za Ferrari, tak mi zase dalo ako default ghost, to znamená, že som mal toho ducha v úvodzovkách, ktorý mi dával akože ten čas, aby som sa naozaj kvalifikoval v tej časovke. Takže naozaj s týmto som sa raz stretol, ale už je to opravené, takže už by s tým problém nemal byť, takže paráda. Takže jedno jediné, čo bolo v dnešnom peči opravené, takže super. Takže tým pádom už prekladač nepotrebujem a toto sme si už preložili, takže super. No a to je, dámy a páni, už naozaj všetko. Takže naozaj bolo toho veľa, ale naozaj mám zo všetkých vecí veľkú radosť, naozaj obidva peče, celkom dobré veci tam sú a takisto aj štart druhej série Podium Passu, takisto skvelá vec, takže naozaj nemôžem sa na nič sťažovať a takisto aj u týchto tímov upravené tie sponzory a nejaké tie menšie drobnosti, takže takisto super. Takže dámy a páni, to by bolo pre tento dnešný špeciálny diel z F1 2020 už naozaj všetko. Takže ja sa s vami už idem pomaličky lúčiť. Takže pokiaľ sa vám dnešné špeciálne video z tejto série páčilo, tak určite nezabudnite pod video hodiť like, budem za to veľmi rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a pokiaľ budem mať čas, tak aj veľmi rád sa na to pozriem. A samozrejme, pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociaké moje video kliknúť na to veľmi zácne tlačítko odoberať a vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli. Plus nezabudnite skočiť na môj Facebook Matúš Šalamón, kde nájdete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak dámy a páni, to už je naozaj všetko. Ja vám ešte raz veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Verím, že sa vám toto dnešné špeciálne video páčilo. Ešte raz si tu môžete takto v rýchlosti tie obrázky prejsť, prezrieť. Naozaj sa im to podarilo. Aj tie nové kombinézy, prilby, rukavice, tie dizajny monopostov. Proste všetko vyzerá úplne parádne. A naozaj už sa neviem dočkať, kedy si možno nejaký z tých monopostov akože spravím, respektíve vytvorím pre ten multiplayer a budem ich môcť otestovať. A samozrejme sa teším na to, kedy opäť raz dosiahnem ten maximálny 30. rank, aby som opäť raz si poodomýkal všetky zaujímavé odmeny. Takže naozaj cesta dlhá opäť raz a mám na to ešte zhruba 54 dní, takže času dosť. Takže dámy a páni, to už je naozaj všetko. Ja vám ešte raz veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Verím, že sa vám video páčilo. No a budem sa na vás tešiť opäť raz zajtra. No a tento týždeň, dámy a páni, nás v podstate už v nedeľu bude čakať veľké finále našej prvej sezóny My Team kariéry za Škoda Racing F1 Team, veľká cena Abu Dhabi. Zajtra nás bude čakať veľká cena Mexika a v sobotu veľká cena Brazílie. Takže posledné tri súťažné víkendy a už sa neviem dočkať, ako to celé dopadne a ako vyvrcholí táto prvá sezóna našej My Team kariéry. No a ešte len tak na záver, aktuálne mám už 41 achievementov zo 50, čo je 82%, a celkovo som už odohral v hre 186 hodín. To už je naozaj všetko, lúčim sa s vami, majte pekný zvyšok dňa, no a teším sa na vás opäť zajtra. Do tej doby sa majte krásne, no a do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.